Ďalší Fortuna Ligový týždeň za nami, no a pred nami ďalšia časť obľúbenej relácie Kopačky od Roba. Takže vítajte a bez koho by to nešlo, samozrejme bez Roba Semeníka, takže Robo, čau. Čau, Adam. No a dnes odštartujeme z hurta s hosťom z Banskej Bystrice, brankár Viktor Budinský. Vítajú na štúdiu. Čaute. Čauko. Viktor, Banská Bystrica odohrala minulý týždeň dva zápasy, v Senici ste prehrali 2-3. A v Trenčíne, respektíve Trenčín hral doma, tam to skončilo 1-3, takže tvoje dva prvé štarty v tejto sezóne, 6 inkasovaných gólov, zrejme si to predstavoval trošku inak? Určite áno, 6 gólov sa za 2 zápasy je dosť, ale som rád, že som dostal tú šancu a budem bojovať o ňu ďalej. Tak my sme boli na tom zápase doma s Trenčínom, tak keď ste vychádzali na ihrisko, tak bol trošku šum, ľudia asi nevedeli, že budeš chytať Peťo Borož na lavičke ako kapitán mužstva. Chcem sa spýtať, dozvedel si sa vlastne už nedeľu po tom zápase s Košicami na tréningu, že budeš chytať, alebo kedy ti to tréner oznámil? Nie, mne to tréner oznámil až deň v zápasu, ale už pred zápasom v pondelok na tréningu. Už niečo naznačo, že možno do tej brány pôjdem, ale definitívne to povedal až na príprave. Tak treba povedať, že prvý polčas celkom dobre, tam si mal zo pár takých vecí, že si vybiehal proti hráčom, inak by išli sami na teba, takže ja si myslím, že celkom spokojnosť s trénerom sa bavil vlastne po týchto dvoch zápasoch, či si bol spokojný, lebo ako sme videli, tak ani za jeden gól si nemohol, práve že si to ešte možno chytil viac než dosť. No, mne sa s Trenčínom, paradoxne poviem, teraz sme viac 3-1, ale mne sa s Trenčínom lepšie chytalo. Tam som mal pár zákrok a pár výbehov, som bol viac v tej hre ako proti Senici. Proti Senici som mal náročnejšie, tam som sa dotkol možno dvakrát lopty a trikrát som bral, ale ideme ďalej. Musím sa poučiť gólom, aj ja mám v tých góloch prsty samozrejme ako brankár, ale budeme pokračovať ďalej. Ty si to ako vnímal, že si to viac menej na poslednú chvíľu ti to tréner oznámil, možno z takého psychologického hľadiska, neviem, či tréner vie, prečo ti to povedal na poslednú chvíľu, alebo by ti bolo lepšie, keby si to už vedel po zápase s Košicami, lebo predpokladám, že tréner sa už pohrával s touto myšlienkou už dlhšie. A mne to nevadilo, ja sa pripravím pred každým zápasom tak, že idem do brány a je to iba na tréneru, či sa rozhodne, či ho tam dá, alebo nie. Ale bol som v pohode, v kľude a ja som s ním rozprával, že on bá, že nemám robiť si navyše veci, nemusím si hľadať navyše robotu a on je odkýtať to, aj čo by som mal. Ja vidím, že to bola taká premiéra v tejto sezóne a možno ešte jednoduchšie si to zvládal ako premiéru tu pred kamerami, ale tiež je to premiéra, myslím si, že to zvládaš v pohode. Čo? Pohodička, nie? No jasné, je to prvýkrát a vo všetkom začiatky sú ťažké. No. Hej. Tak mne sa zdá, že tréner ti síce povedal, že nemáš navyše robiť robotu, ale v tom zápase s Trenčínom sa mi zdá, že si robil robotu ešte aj za obranu, lebo tie góly, to bola katastrofa, celá obrana, činnosť mužstva. Tak bolo to, no, prechádzali do rýchly brej ako Trenčín. Zase musím povedať, že Trenčín má strašne kvalitných hráčov, rýchly po tých krajoch a oni hrali jednoducho a boli rýchlejší ako my. Ja možno k tomu gólu pod Urpínom, Patrik Vajda, sám faulovaný hráč. Išiel aj na penaltu a premenil ju nekompromisne, naozaj to bola bomba, takto sa majú nejak premieňať penalty. On bol prvý na to, teda určený, že kto bude kopať penalty? Áno, on je na každý zápas určený, on si verí a super to pre ňu, ozaj dal to hore do vinkla, takže myslím, že kvalitne. S prehľadom to bolo. Čiže také tie, že faulovaní hráč by nemali skopať penaltu, toto asi Paťo nerieši? Asi nie. A tak. Potvrdilo sa to, že vlastne ten prvý zápas sa skončil remízou 1-1 po polčase. Tento takisto 1-1, asi ste sa dohodli s Trenčínom, ale vravím, ten druhý polčas už bol o niečom inom. Aspoň ste si nemuseli hlavne závidieť, ako ten zápas, to sme už rozoberali v minulej relácii, že to bola riadna v úvodzovkách, alebo s prepáčením hlúposť, že sa vôbec odohral ten prvý polčas na tom rozmočenom teréne, takže aspoň ste si nemuseli závidieť, no ale ako vraví Robo, ten druhý polčas, tak tam sa ti to valilo, tie útoky z jednej strany. Tak pomaly si vyodchádzali, ale ja musím zase povedať, chalani bojovali, nebol to náročné hrať s Trenčínom a myslím, že to. Musíme sa z tých chyb poučiť, nemôžeme také chyby urobiť a ideme ďalej do druhého zápasu. Tak bombónik bol ten tretí gól, keď vlastne si vytlačil dobre toho útočníka. Mimo on sa ešte otočil a cez troch hráčov ti to strelil k útičke, ale
Ja by som skoro išiel rozobrať ten zápas teraz v Senici. Myslím si, že tiež prvý polčas veľmi dobrý, možno, že ste tam mohli kľudne aj 3-1 vyhrávať. A ja sa chcel spýtať, lebo ten druhý polčas zase si odpadli takisto ako s Trenčínom. Neviem, čo sa robí na tréningu, ale vyzerá to tak, ako keby tí hráči vládali len 45 minút dohrať zápas a potom vlastne už len s tými hráčmi chodia, dá sa povedať, a druhé polčasy rozhodujú zápasy, že prehrávate. No ak si povedal, začali sme veľmi dobre, strelili sme aj prvý gól. Myslím, že bol to aj o dosť lepšie, ako sa týka on herný štýl, že sme si to dali po zemi v strene, čo sme to iba nakopávali, tam sme nemali žiadnu skoro medzihru. Začali sme ozaj dobre. No do počas si rovnali, s druhým počas sme išli s tým, že nedostať žiadny gól a nejaké ešte streliť. Ale ako poviem, aj tie góly v tej Senici padli po takej individuálnej chyba, že nemôžeme strácať tak ľahké lopty. Hráme na troch obrancov a keď sa stráti pre lopta, tak oni keď prejdú do rýchlo brievku, tak sa to ťažko bráni. Presne tak, tam boli takisto 3 góly. Začali ste, ako si spomínal, v 23. minúte Peňažka gólom. Tak také nakopnutie, ale možno práve to, že hneď o 4 minúty na to Kalabiška vyrovnal. Tak tam možno to vedenie ste neudržali dlho a tam sa už potom zase začalo hrať v takej nepohode. No ten strelný gól, my máme problém, keď si v centro, nemáme, strašne veľa gól dostávame z peťky, z toho stredu, z tej šestnáctky. Tam, neviem, máme tam dostatok počet hráčov, ale aké by sme si ich nebrali osobne a oni väčšinou tam hlavičku sami, ťažko sa mi tam chytá aj chodí do tých centrov a... Tak tam aj ten prvý gól vlastne, paradoxne Peňažka, bránil toho hráča úplne z inej strany, ten gól na 1-1, ako si povedal, to bol gól zo 6 metrov a perfektný center z rohu 16, čiže na tie centre sa asi ťažko dá vybehávať. A asi na psychiku zase vám to nepridalo, lebo po 3 minútach, keby ste udržali ten prvý počas po 0-1, určite to je nejak inak, ale vravím, mňa mrzí hlavne tie druhé polčasy, lebo odpadnete fyzicky celé mužstvo. Ja sa ten gól na 1-1 nás určite trošku položil, ale išli sme hneď zahodiť oné za hlavu a ísť ďalej v zápase a pokračovať tam tie druhé polčasy. Ťažko povedať, či nevládzu chalania alebo čo. Je to také... Tak to je otázka to, skôr na trénera ako na teba. To moc nemôžem hodnotiť, ale... Také, no hráme ten štýl 3-5-2, tí krajiny chodia hore, behajú hore dole a... Hráme, ako som povedal, že my strácame niekedy v tej finálnej fáze nejaké strašne jednoduché lopty. Niekedy si ťažko nahráme a potom oni nám hneď z toho chodia do brejku, čo to bolo aj s Trenčinou, aj so Senicou. Tak máme teraz reprezentačnú prestávku, takže na trénovanie je času dosť. Chlapci si aj oddychnú a ja si myslím, že aj vyčerpávajúce, čo sa týka teba. My dáme trošku v predstihu priestor v našej relácii. Tradične kopačky od Roba dostáva niekto aj kopačky. To sú také tie, ako keď od frajerky dostaneš kopačky. Nie, že Robo posiela svoje strelky. Ale je to také, že ale dáme vlastne ich v predstihu. Na nabudenie dopredu a... Tu je to myslím asi jasné, ale... Je to jasné. Dávali sme možno celé mužstvo, ale teraz celé obrane Dukle, hlavne za ten druhý počas s Trenčinom, lebo tam si mal závary strašné a takisto aj v Senici, takže kopačky dostáva obrana Dukly tento raz. Takže to je v predstihu. Viktor, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas a že si prišiel. No a my si poďme pozrieť, aby sme teda vedeli, za čo obrana Dukly dostala kopačky, hlavne tie 3 góly, ktoré inkasovala doma pod Urpínom, no a potom už v štúdiu opäť s ďalším hosťom z Podbrezovej. Trenčania nastúpili do zápasu s vedomím, že ak pod Urpínom vyhrajú, dostanú sa v tabuľke na prvé miesto. Dukla má opačné problémy, patrí jej totiž predposledná priečka. Podľa tabuľkového postavenia to vyzeralo aj na trávniku. Hostia boli od úvodu kombinačne lepší. Do vedenia sa dostali v 32. minúte. Obrancovia Banskej Bystrice dali Gubovi toľko priestoru, že brankár na jeho koncovku nemal nárok. Dukla však o 4 minúty vyrovnala z penalty, Vajda sa nezlákol a strelou po čibenicu vyrovnal. Po zmene strán sa však Bystričania dostali už pod veľký tlak, ktorý obrana nezvládala. Najskôr poslal hostí do vedenia v 56. minúte na dvakrát Simon a 10 minút po ňom dal gólovú bodku za zápasom Jairo. Pri jeho gole sa naplno ukázala nekompaktná obrana Dukly. Hostujúceho útočníka naháňali traja hráči, aj tak si s ním poradil.
Jediným domácim hráčom, ktorý si zaslúžil pochvalu, bol v útorok brankár Budinský. Za góly vo svojej sieti nemohol. Trenčania sa tak vďaka víťazstvu 3-1 dostali do čela ligy. Bystričania sú po dvoch domácich prehrách predposlední. Takže v štúdiu už avizovaný Podbrezovčan, Luboš Kupčík, vítaj, ahojde. Že si prišiel. Ahojde. Ty si sa v podstate vystriedal s Viktorom Budinským, brankárom Banskej Bystrice, on mal premiéru pred kamerami, ty si na tom ako tri kamery, pohodička. A zaťa pohode, zvládam to. Dobre, no tak vy ste odohrali zápas v Myjave, prehrali ste 0-1 v Myjave a tréner aj napriek tomu bol po zápase spokojný s prístupom, s výkonom, so všetkým, asi len ten výsledok ho znepokojoval. Škoda, lebo z Myjavo sme stratili podľa mňa 4 body, doma nešťastná prehra a teraz vonku úvod zápasu vôbec nevyšiel. Hneď v druhej minúte sme dostali gól a potom sme sa hľadali dlho, nejakých 20 minút, kým sme sa dostali do hry. Tak tam to nabúra určite. Tréner vám povedal nejakú taktiku a v druhej minúte, ale treba povedať, že po hrubej chybe obrancu, skôr by som povedal, že sa zahral na útočníka, lebo nahral krásne tomu útočníkom z Myjavy, takže určite to zahýbalo s celým musom. Áno, bolo to tak presne, lebo mohol tú situáciu vyriešiť inakšie. Spravil tak, ako spravil a my sme z toho trpeli, takže bola to hrubá chyba. Dúfam, že sa hráč z toho poučí. Tam bolo vidno ešte vlastne prvý polčas, mala Myjava nejaký tlak, boli tam aj nejaké pološance, vy ste sa nejak prvý polčas ani k ubranie dostali poriadne? No, tak prvý polčas, čo sme dostali ten gól, sme boli z toho takí otrasení, bolo to hneď úvod zápasu a mali tam nejaké také ešte šance, ktoré sme ustáli. A my sme mali v prvom polčase iba nejaké strely a nedoťahovali sme tie predfinálne fázy, ich 16. A tak ako sme sa aj bavili, keď sme sa rozprávali vlastne pred reláciou, druhý polčas, dá sa povedať, že to bola hra na jednu bránku, že vy ste tlačili, ale žiadna 100% šanca. Nejaký opak so Slovanom, tiež síce vyhra 1-0, ale strašne veľa šancí zahodených. Ty si mal dve hlavičky, si mohol dať dva góly. Tento raz sa nedostal ani k takejto šance žiadnej? Je to celkovo vonku, dávame strašne málo gólov. A konkrétne na šance, nedostal som sa v tomto zápase k žiadnej takejto, ako čo som mal tie 100% so Slovanom. A podľa mňa aj na tom trpíme, že nedávame góly vonku. Presne to, čo hovoríš, že na to trpíte, pretože už od úvodu sezóny sme sa bavili, že Podbrezová, sympatický výkon, všetko je síce pekné, tých 90 minút môže byť tréner spokojný, ale potom, keď to ide k tej finálnej fáze, že rátate body, tak práve tam vám bodíky chýbajú, pretože naozaj tých šancí vy si viete vypracovať neúrekom. Tak jedno je dobré, že si tie šance vieme vypracovať a už je na útočníkov alebo na náš hráčov, čo zakončujeme, že ich nevieme premeniť. Tak podľa mňa tie finálne fázy treba zlepšiť. A to útočníkov máte kvalitných, na tom hrote tam je dosť hráčov, ktorí vedia dávať góly, navyše pomáhate si aj zo zadu, však aj ako sme teba spomínali, že tie šance to určite zamrzí, keď Slovanu máš, to bola čistá tutovka, ktorá prišla v závere polčasu. Tak štandardky aj trénujeme, dosť dávame na to záležať, lebo štandardnou situáciou si môžeme pomôcť. A škoda, že tam len nepadlo. Tak možno, že Kenty nemal vychváliť tých útočníkov minulý týždeň, keď Tunak bol a možno, že by dali nejaký gólik, ale ako povedal Luboš, treba sa dostávať do tých šancí a už potom to premieňanie buď alebo, takže ďalší zápas, dúfam, že to vyjde a že sa nepotvrdí to naše, že tri zápasy vlastne ťaháte dobrú sériu, tri zápasy zlú, začal teraz prvý zápas, tak dúfam, že to porušíte teraz doma, najbližší zápas. Dúfam, že áno, lebo doma neprehrávame až na ten jeden zápas s Myjavou a dúfam, že potvrdíme tú takú našu formu v domácich zápasoch. A z domáceho prostredia ste si teda odniesli už kvalitné skalpy, majstrovský Slovan, je tam Banská Bystrica. Žilina. V podstate to bola jediná prehra Žiliny a just u vás, takže tam si viete vy zobrať tie tri bodíky aj proti kvalitným superom. Ako nás to teší, len skôr by sme brali tie body napríklad s Moravcami vyhrať alebo v Ružomberku. By som si to vymenil skôr. Tak keď sme tu Žilinu spomenuli trošku o tebe, vlastne ty si hrával ligu aj za Žilinu, máš tam nejakých pár ligových zápasov, ako to potom išlo s tebou, aby diváci aj vedeli. Vrátil si sa vlastne potom do Bystrici, do Rakitoviec, dokonca aj tréner Kentošťa trénoval v juniorke Dukli. Áno, bolo tak, že som sa zo Žiliny vrátil do Rakitoviec, tam som odohral nejakú sezónu a pol pod Jožkom Moresom a trénerom Janošom. A
potom ma oslovil pán tréner Kentoš a z juniorky som sa už dostal do Ačka, do mužov. A už to tak ďalej so mnou pokračoval. Takže je ti asi súdený, Kenty? A tak aj Jožko Morec v podstate pôsobí v štruktúrach Podbrezovej, takže chlapci si ťa zrejme ťahajú so sebou, tak asi si im sympatický. Samozrejme svojimi výkonmi. Dúfam, že áno. Dúfam, že sú spokojní. Stretli sa tam, myslím si, že dobrý kolektív. Je tam Jožko Morec, Marek Bažík, Kenty, teraz Mario prišiel z Dukly, takže nejaké prestupy z Dukly sú iba do Podbrezovej, ale vidno, že tá robota asi stojí za niečo, lebo či už mládež alebo Ačko, celkom pekné výsledky a veľmi dobre stojíte v tabulke. Áno, podľa mňa je to na vysokej úrovni, ako od trénerov po realizačný tím, tak robota, vidno aj tú robotu po nich. Čo sme sa rozprávali o tých skalpoch, ktoré ste si doma dokázali zobrať proti kvalitným superom, tak teraz v najbližšom zápase vás čaká Trenčín, ktorý si ide krásne, suverénne, naposledy vyhral so Slovanom 4-0. A myslím si, že toto je opäť ďalšie lákadlo pre divákov. Áno, ako Trenčín, obrovská kvalita, výborní, rýchli hráči. A dúfam, že príde znova plný dom ako naposledy. Minimálne 2700 divákov. Práve to sú tí diváci, keď sme mysleli si, že naposledy, keď tam bol Slovan, tak sme tak zhodnotili, že mohlo tam byť možno aj 4500. Určite. Napokon 2700 je maximálka, čo sa dá predať lístkom. Bystrici to majú trošku inak spočítané. Áno, tam zase pri zahlásení počtu divákov celá tribúna má taký úsmev na tvári. Ale myslia to asi opačne. Celá tribúna. Celá tribúna, čiže tých 200 ľudí. Ale treba povedať, Trenčín líder, určite to bude dobrý zápas a dúfam, že sa aj my dvaja zúčastníme na tom zápase a bude to zase niečo perfektné pre okolie Podbrezové a určite, ja si myslím, že príde plný dom zase. Ja sa osobne veľmi teším. Tak určite, tak aj určite, my sa tam zúčastníme, áno, ale ty prezrať, čo vás čaká počas reprezentačnej prestávky, voľno asi nebudete mať, ale v sobotu namiesto zápasu je tam nejaký prestup zahlasený, neviem, či vieš, o čom hovorím. Áno, jasné, mi to jasné. Áno, Mišo Pančík má svadbu, takže chlapci sa určite budú tešiť na tento. Pozval celú kabínu? Tebe písal, alebo zatiaľ sa neozval? Neviem, tak snáď si pozrie reláciu a snáď sa tam napíše nejak aspoň SMS-ku, nie? Nenásilne sa tam dostaneme, určite, pretože áno. No dobre, Luboš, tak ďakujeme ti veľmi pekne aj za tvoj čas, že si prišiel. V podstate ešte raz hráte zápas s Trenčínom o 2 týždne, keďže máme reprezentačnú prestávku. Mijava, Banská Bystrica, to je ten ďalší zápas, ktorý si my rozoberieme, takže ešte raz. A my dvaja sa tešíme určite na štvrtok, keďže sa zúčastníme zápasu Slovensko-Španielsko v Žiline a verím, že aj diváci pri televízoroch si prídu na svoje. Určite áno, takže okrem toho, kto si bude sledovať slovenskú reprezentáciu, tak naozaj futbalový sviatok, doslova štátny slovenský futbalový sviatok, Slovensko versus Španielsko, ktoré sa hrá pod Dubňom v Žiline. No a po tých ďalších dvoch týždňoch sa samozrejme vidíme po ďalšom kole našej relácie Kopačky od Roba. Dúfam, že aj s Robom Semeníkom. Určite. Takže ďakujem ešte raz za pozornosť. Majte sa, dovidenia. Dovidenia.